Vítajte pri ďalšom videu, toto je špeciál za 1000 odberov. 1000 odberov! So mnou Patosko alias Patrik. Zdravím, dobrý deň. Kanál, dám to do popisku. Ideme robiť tier list na všetky Harry Potter characters. Takže bez zbytočných ďalších adov ideme na to. Tak prvého tu máme Harryho. Samého jeho. Chlapec, chlapeca, čo prežil. Páčka asi skôr. Harry je také safeáčko podľa mňa. Nie je to o ňom celá tá saga, je to všetky ostatných, je to len meno, ale... Klasický blank slate, hlavná postava proste. Hermiona asi je esko. To je, chceš proste takú kamarátku. Tomu ver. Hermiona vo filmoch je ešte viacej esko ako v knižkách. Na začiatku trochu lezie na nervy síce, ale tak kto neliezol ako prvák. 11-ročná dievčina. Máme tu ďalšie. To vystrihne. Kámo, to je podľa mňa čistý estier. Akože za mňa, moja obľúbená postava je Ron, proste. Akože v knihách určite viac ako vo filme. Tomu ver, ale Rupert Grint je akože comedic relief. By som mu dal Ačko, keďže Harry je v Ačku, ale tak keďže... Ako povieš, ale podľa mňa, keď nedáš Rona do SK, to je taký kontroverzný pik, ale... Dobre, dajme ho do SK. Keď takto ešte prehodíme. Tomu ver, máme tu ešte plnú riť postav, takže... Plnú riť vidím, tam je Dursley. Knižná Ginny je čisté SK, to sa nemusím ani baviť, to je strašne dobrá postava, ako sa tam postupne, že sa tak tam vnára a že postupne si ju každý obľúbuje a tak a nakoniec aj Harry. Čo mi príde veľmi akože logický krok, keďže vo filme skončila Hermiona s Ronom, tak Ginny akože bola super k Harrymu. Tak to Ginny by bola v knižkách styr, ale vo filmoch je taký D až Umbridge styr proste. No, také, že úplne nič. Nech k Harrymu, nech sú pekne spolu, tak akože love. Lúbežníci. No dobré. To bol len žart, ja som Fred. Počuj, takto, ja mám Weasleyovcov rozdelených, takže Freda mám strašne rád. George až tak nie, jediné, čo sa mi na ňom páčilo, bolo to ucho a proste tomu odrezali, takže... Keď si to aj všímaš, tak George aj menej hovorí, Fred je hlavne taký ten extrovert, George je taký, že som rád, že som tu. Takže za mňa sú Weasleyovci tiež úplne esko, ale neviem, aký máš ty názor na to. Veľmi, akože to je chat s Chadom proste. Metlobalové družstvo, najväčší makáči, aký môžu proste podnikatelia v 5. ročníku tvorili obchod. Kamo, Ludo Bagmanom vážne kšeftovali. A keď z Harryho pomocu, ale tak akože asi chceš byť takýto študent, takže ja by som ich rovno, dám ich do SK. Dáme SK. A rovno aj The Weasley Twins. Ako dáme pekne všetkých dokopy, aby neboli smutní. Percy fucking Weasley. Percy? Akože mal pekný Red Dead Redemption. Red Dead Redemption mal vynikajúci, ale bol aj trošku taký dementor bol z neho trochu. Bol že bráčik strašný. Akože dal by som ho hneď do Dčka alebo do Umbridgeu, ale mal pekný koniec. Fuck off! Do Cčka. Dáme do Cčka. Budeme si šetriť ešte Dčko. Pre 14-ročné dievčiny. Oh my god. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Billy Boy. Billy Boy. No akože nemal veľa priestoru, ale bol veľmi sympatický. Zase v knižkách viacej priestoru. Bol úplne, že najväčší. Bol taký chat, taký ochranca čriedy. Taký starší brat, čo ho chceš fakt. Také Bčko. Billy Weasley. Stal sa z neho taký polovlkolak. Presne tak. Má rád meso na krvavo. Ale ako Pulapol tú onu? Tú víru. Akože Flair Delacour, akože ako... To by ma zaujímalo veľmi, že Ríša... Šajka sa zalúbila do neho proste. Nič proti Ríšavým ľuďom, ale tak... Ríšavci, my vás máme radi. Ale nemôžete ísť do Tornaja, bohužiaľ. Mamacita. Akože mala isté momenty, bola taká, že... Mala extrémny moment, keď zabila Bellatrix, akože... To bol fakt moju dceru nie, ty suka! To bolo fakt, že super. Aj keď niekedy mala také stavy, no, akože... Suchoty. Teda vo filmoch to nebolo, ale v knihe, keď zažila ten moment, keď vyháňali prízrak z Blackových domu, tak to bol dosť extrém. To bola škoda, že to vystrihli. Že minimálne super, pani Weasleyová je podľa mňa až S-tier charakter, ale Ačko je patrí. Ja som chcel 3 na Vianoce. Tomu ver. No ďalej tu máme experta na gumové kačičky. Pán Arthur Weasley. Weasleyovcov strašne sme vystrieľali na začiatok. A Weasleyovci sú proste takmer všetci úplne goated. Ale hej. Akože Arthur je tiež, keď je podľa mňa by mal ísť pri svoju manželku asi. Ale hej, presne tam máme pokoj s ním. Tak. Ďalej tu máme starého Jana. Albus, Percival, Bofrik, Brian, Dumbledore. Padla otázka inak, že prečo si tí ľudia neupravili zrak, keď sú čarodejníci, že prečo nosia okuliare?
Možno Dá to je sa to? nejaký zákon Možno. transfigurácie. Alebo, neviem, ja by som si zobral niekoho očí napríklad. Ale jeho polmesiačikové Hej. okuliare sú proste Áno, to je charakteristického X-rayový pohľad. No ale starý áno tiež mal také momenty, akože chovali ste si ho ako prasa na výsek. Čo je pravda, ale tak nedalo sa inak. No. Mal svoj masterplan. Zabil svoju sestru, Možno. možno. Allegedly. Áno. Veľmi príjemný aj v Akože knihách bol Dumbledore je veľmi zase príjemný. taká podľa mňa až Áno. S-tier postava. AS. AS, Nechcel som vysoké povedať A S, nad nechcel som- Harryho. Asi tak nejako. Nemôžem ho dať do SK, lebo je to proste trošku morálne, ale tak... Môže, takto je dôstojné Snažil sa miesto, chlapec. áno. No ďalej tu je Rubeus. Rubeus Hagrid, správca Rockfordských lesov, lúk a hájov. No, tak to je chod do SK rovno. To akože... Chod Rubeuska. Proste Rubeus, to je taký... Rubeus, nemôžeme nič zle na ňo povedať, lebo to je proste... Wholesome postava. Chlpatý typek proste. Strašne dobrý. Friendly Mal draka, Giant, áno. BFG. Presne tak. Nemôžem nič k tomu viac povedať. No poďme kontroverzne. No kontroverzia, ja by som Kontroverzia, túto jak postavu opad. dal veľmi nízko, ja som známy Snape hater, hej, Áno. akože veľmi známy. Šikanátorov nerešpektujeme. Presne tak. So šikanátormi Ako nie. učiteľ, Aj keď tak- proste milujú niekoho mŕtvú matku, neviem, či to akože je... hej, ale tak celý život sa správa jak postih proste Harry mu z nejakého dôvodu proste. Typek tam prišiel a začal ho šikanovať. Tak vyzerá Takže- ako jeho šikanátor, to je taký Takže kolobeh hej, ale- šikany. Akože hej, ale na decku sa budem ne, to ako... Hlavne Nevilla, jak šikanovala No, ostatných. všetkých Však proste. Nevillov prízrak bol proste Snape, Tomu ver, to je akože... to je v riti, aký by som bol tá babka Nevillová, tam príde na taký budzogáňov a dostane Snape po tej masnej To si možno pohneváme nejakých Snape fanúšikov, Akože Snape to fanfiction všetkých. Je to veľmi dojímavé, je to rozplakané, ale my hodnotíme tú postavu, ktorá sa správala proste... 7 tak, rokov je to ako- smrťožrút, je to proste zlý človek. A keby proste nemiloval jednu ženu, tak by zabíjal ďalej mukov a Presne vajbil tak. si život. Choď tam k Persimu. Big Persiu, zaslúži si až Cčko. Ja Persia, Snape, takí sú spolu, takí šťastní, oni by si na pivku tak vajbili proste. Voldemorte, ten rudý. Chod do pekla. No a ďalej tu máme Toma Riddla. V každej časti sa prejavil trošku iným spôsobom, to sa mi veľmi páčilo ako postava. Okrem trojky tam si čiloval Okrem trojky niekde. tam si čiloval v Albánsku, pekne na čajíku a lacných palacinkách. Ale dobrá postava. Veľmi pekný ten kontrast, keď išiel proti Albusovi, to je jedna z najlepších scén odtiaľ. Fakt brutálne pekne stvárnený, hlavne v filme. To áno. Posledný zápas bol trošku inak v filme ako v knihe, to bolo podľa mňa lepšie v knihách, keď to bolo vo veľkej sieni a každý Stokrát. proti každému, to bolo dosť cool. Ale veľmi dobrá zlá postava, veľmi dobrý villain, takže by som mu dal možno aj do Ačka. Možno až tak vysoko, ty máš... Môže byť, akože Voldemort je taká, že vysoká postava, však je to hlavný záporák proste celej série, Voldemort. podľa mňa Ačko akože je. Ačko je zaslúžene si Ačko je myslím. toto. No a čo, Gary Oldman. Gary Oldman, Gary Oldman. náš starý priateľ. Vážny čierny. Je to on, Sirius Black. To bolo reči Remus! Dajme ho do SK. Jasné, akože nie je o čom. by som dal ešte, že úplne vysoko. Že úplne tam. Proste Sirius je Severus frajer. proste, akože, Brato striko ku Harrymu, Áno, áno. ako není o čom. typeček, nemám čo dodať. Na čo pán, Neville. najväčší glow up v celej sérii. Tomover, dlhý zadok. To Neville áno. veľmi dobrá postava, akože... Ten glow up, čo dal na konci, klobúk dole, samozrejme. A dal by som ho do Ačka úplne bez problémov a ešte pred Ginny aj. To jas. Akože medzi Harryho takto. Asi tak nejako. Veľmi Akože pekný. Neville za mňa je tiež proste, ale nemôžem dať všetky do SK, ale Presne tak, Neville lebo je... nemáme miesto. Neville bol jeden z tých chosen Neville ones typeček, proste. áno. Minerva Naša McGonagall. matička. Nedávno zomrela pani herečka, dáma Maggie Smith. Nech jem sem ľahká, zdvíhame prútiky za ňu. A dávame ju veľmi vysoko. To je tiež minimálne Ačko. Aj keď prísna, aj keď veľmi prísna, ale... To je taká Chcel by som učiteľka, takú učiteľku, popravde. to je taká, Áno. ten typ prísnej učiteľky, na ktorej spomínaš po škole, že tá ťa Áno. niečo naučila Až proste. až potom to oceníš, na začiatku taký Minerva zasraná špina jedna a potom, že však ona bola super. Dal by som ju hore úplne do Ačka, tam. Pekne vedľa Dumbledore. Tak tomu ver, že oni sú besties. Tomu ver. Keby nebol Dumbledore, býval taký orientovaný, tak by býval. možno Áno. by som šipoval toto. To je, Akože. no. Čo sa vie, čo sa dialo v kabinetoch? Toto asi, že... No, čo tu mám ako zlatú rúžovú pani, čo má rada mačičky. To Prečo ver, si akože- nerozumela s Minervou? akože keď minimálne ona sem, tiež nie? mačička? Na čo sa platí. Čakaj, chcela použiť Cruciona Harryho, len tak. Presne tak. Odiť. Ju máš 6-krát viac nerád ako Voldemorta, akože. Takže tam Proste má vlastný týr vymyslený. krásne na dno. Divoký, moody pán. Alastor.
trošku rasisticky, musím povedať. Ale dobrá postava, veľmi dobrá postava. Tie akože hodiny obrany proti čiernej magii. A to bol v podstate Barty Crouch. To je na tomto najvtipnejšie, že jeho sme videli najmenej. Ale tak on zobral vlastne celú tú personalitu a dali na seba, lebo všetci mu to žrali. Taký herec. Takže... Tiež také Ačko asi. To je veľmi Ačko. Ja by som dal tam... Áno, presne tak. Krásny týpek. No a čo tento krásavec? Či ho tam dotiahneme vlastne vyššie ako do Dčka, o čom pochybujem, neviem, či máme toľko myšiek k dispozícii. Jediné, prečo by som mal rád toho herca, za prvé tiež už zomrel, ale videl som strašne veľa Harry Potter memečiek o tom, ako je Wholesome Vernon. Wholesome Vernon by bol tu, ale podľa mňa Vernon nemôže byť vyšší ako D alebo Umbridge 4. Dčko treba zaplniť a myslím, že celý ten riadok zaplní Vernon teraz, takže nech si tam vrtá. Trošku fat shaming, ale to je v spirite J.K. Rowlingovej, ktorá to má rada. Ďalej tu máme Mr. in a bowler hat. Tak toľko k tomu a to by sme mali. Trošku popleta, akože Cornelius popletal? Ale nebol dobrá postava, taký mech. Dumbledore nechcel ten job, taký. Vylez, Peter! Vylez a poď sa hrať! No čo ty, Peter Pettigrew? Tam choď Sirius! Strašne nízko. Moji starí priatelia! Strašne nízko musí ísť. To je patkaň, proste Red zradil všetkých, to je podľa mňa až Umbridge 4 level. No, choď preč proste. Máme tu Dobby. Dobby, to je proste asi bez debaty esko. Ale tam na konci asi skôr, lebo v tej dvojke akože je trošku akože chápe, ako každému. No. Ale tak taký ťuťko, no trošku nechápal. Ale potom mal taký redemption krásny a ako sa staral o škriaticu. O Vinky. O Vinky, ako sa staral, to bolo veľmi pekné. Takže ale proste jeho smrť je asi jedna z najlepších Harry Potterovi, najsmutnejších teda, pardon. Aby sme sa dobre vyjadrovali. No a čo Tomino Felton? Postavičku trošku. Tiež ďalší redemption arc. Ako Draco. Taký redemption arc, ktorý sa mne osobne viac páčil ako Snape. Áno. Aj keď mohol mať lepšie momenty. Bola vystrihnutá scéna, kde Draco proste odmietne prejsť na tú druhú stranu Voldemortovi. Hodí prútik Harrymu. Áno, to akože, to keby tam nechali, to by bolo mega. Super. Ale tak od DOS-ka najviac šipovaný so slečnou Hermionou. Že bad boy, ale tak nemôžeme od DOS-ka isto, nie? Lebo proste Draco Malfoy, čo celých 7 kníh proste robil hlúposti, chcel zabiť Dumbledora, akože celkom... Ale dal prútik dole. Ale bol to starý rasista, ale môžeme to hovoriť, že bol proste ovplyvnený svojimi rodičmi. Áno. Dal by som Ačko. Také Ačko. Také Ačko je príjemné, tam niekde na konci. Áno. Uvidíme, potom ich možno ešte rearrangeneme. No čo ty, tučko jeden, no? Duduško. Si to ty. Veľký boxer, majster boxu, čo nespomenuli vo filme, tá postava sa stala veľkým boxerom a schudol. A všetkých mlatil palicou, no ale tak... A dokonca ten herec schudol, že musel nosiť prostetik, že akože je tlstý. Áno. A Duduško je... Seba, a tiež redemption arc na konci proste Harry mu povedal, že mu chýba. Taký malinký. No ale daj Dčko. Dáme ho do Dčka, ku tatkovi. I have some oats. No. Pán Křiklan, jak ho znají naši bratři. Dobrá postava. Hej, tiež taký zaujímavý. Urobil jednu vec, ktorá strašne ovplyvnila celý ten chod vlastne Voldemortovho života, ale tak tomu nemôžeme zazlievať, lebo je to taký trochu oportunista. A bavili sa čisto akademicky. Podľa mňa sa hodí tu k Billovi. Áno. Treba zaplniť aj Bečenko. No, Lenka Láskodárová, Luna Lovegood. Na každého obľúbený weirdo. Akože pekná postava. Veľmi pekná postava. Neviem, či je až Esworthy, určite podľa niektorých áno, ale... Nie, podľa mňa. Ale možno toto k blondiakovi. Hej, tam by sa hodila, dajme tam. Dáme do Ačka. Ďalej tu máme špinavého šaňa peketého. Pán Batman, pán Edward Cullen. Taká nový postava sa tam zrazu objavil, akože v knihách bol aj skôr, ale tak vo filme sa len tak zjavil zrazu. Dal by som také Bčko, akože... Bčenko? No, to je asi také vystihnutie. Ako jeho smrť bola taká pivotal, ale... Máme Peta, dajme tam do toho Petuniu, tam ver, akože D ako Dursley. Wannabe pokrytecká trošku, akože špinka Harrymu, takže... Jediná pozitívna vlastnosť, jak hejtila Snape'a, to som od malička vedela, že čo to je zač. Aspoň tak. Že je šialená. A potom stretla toho Pottera. Ako by to nestačilo, nechala sa vyhodiť do vzduchu a nám nechala na krku teba. Creature. Sweet creature.
Táto kreatúra, Redemption tiež znova. najlepší redemptionár, ktorý Asi tak. vo filmoch takmer nebol. No, škoda. Najlepšie Škoda. bolo, ako v knižkách viedol proste zástupy Áno, áno. škriatkov do boja za majstra Regulusa, Áno. to má vždy až A keď si vibili slzí sa mi oči. s Golden Triom, ako si vibili vtedy v tom dome. Ale bol to tiež trošku starý rasista, musíme bol veľmi- poznamenať, ale Veľmi starý a veľmi rasista. taký vedľa Áno. Cedrika, asi Bčko. Tak môže byť. Barty Crouch! Senior. No Barty. Barty. Becičko. Exemplárny politik, zomrela mu Sa žena. veľmi obetoval za toto, že jeho žena sa vlastne obetovala za syna. A on to tak nejako prijal. To pomohol Voldemortovi k návratu k moci. Áno. Keby to nespravil, Voldemort sa nevráti tak ľahko. Treba to dať tam vedľa Corneliusa niekde. Tam Cčko. Také Tak Cčko. neurazí. Politické Barty. Cčko. No ďalej tu máme Dva úplný filčka. GOAT, proste. Úplný Ale GOAT. najlepší školník ever. Školník. Študenti stáli z posteli. No starý blázon, kde ťa dáme? Starý šikanátor. Príjemný. Je teória, že aj on je poltergeist. Je to On- šmukel. Je to šmukel. Je No. to šmukel. Ale tak chcel mučiť tých študentov. To je Vždy chcel bičovať, proste mal nejaký No. king gadget. To je, čo robil s pani Norisovou. Bčko. Také spodné Tuto bečko. vedľa kričera sú Áno, dve áno. také kreatúry Vy ste krásne. rozumeli, no. Krum. Gábor. Jeho no. anakonda je nadpozemská. Traduje sa, že už pri pôrode doktori nevedeli rozlíšiť, čo je pupočná šnúra a čo je čurák. Messi tohto sveta. Si Áno. to zober. Najväčší talent. 17 alebo 18 hrať na majstrovstvách sveta. Tomu Chytiť zlatú strelu. Proste. A, neviem. A potom randiť so 14-ročnou. To akože... Také bečko vyššie. Také Peter Krum, vyššie no. bečko. Také vyššie bečko. Tam, no, vedľa Cedrika by si tak rozumel. Zabijem No. Cedrika. Kto je Cedric? Blízky priateľ? No máme tu potom... Z noci sa vráti sa. Takže trošku švihnutá, ale dal by som s ňou taká- jointa. tomu Napríklad, ver. to by som Taká veľmi unikátna chcel. postava. Áno, áno. Ona to jointa ani nepotrebuje. To je To to, asi že tak, ona je spajčená 24/7 na sú rôznych Ale výparoch. tá herečka to zahrala brutálne. To dobre, áno. Fakt, akože. To je tiež asi bečko, Áno, nie? bečko. Také neuraziteľ. Áno, tuto tam niekde. niekde. To je pekné miesto. 3 kreatúry. Mám tu. Na toto ďalší GOAT proste. Ďalší GOAT. Zlaté vlasy, zlaté zuby. To je fešák proste. Slisky. 5 krát Fešák. na titulke Witch Weekly. Proste. Harry mu vždy dával dobré rady ku sláve. Harry. Akože Sláva. to je podľa mňa až možno Ačková postava, možno až kontroverzie hovorím. Akože ja by som to dal vedľa Ale tuto Klouna, asi tam musí bude ísť také do pekné, Bčka. no, nemôžeme dať A chcel v podstate, keby sa mu podarilo to kúzlo, keby nemal rovno prútik, tak by sme Harry Potter skončil v dvojke, Bazilisk by zabil ďalšieho a Rockford by sa zavrel. No, Ale tak takže... morálne je strašná špinka. Je dosť, ale je taký halúzak, proste vždy sa smeješ, keď ho vidíš. V knihách ešte viac ako vo filme. Flair, máme tu Flair de la curva, ako povedal Dumbledore v slovenčine a nikto ma nepresvedčí iné. Daj to tam, normálne editni to tam. Championom Bobatonsu je Flair de la Curva. Flair de la curva povedal, fakt to povedal. Aj vzdala proste nejaké Áno, svoje hej. fejmu a Áno. išla ďalej pomáhať rádu. Podľa mňa by mohli byť spolu Môžu nejako. byť spolu, tam to je také pekné miesto. Ale ďalšia z najkrajších postav celej sérii. Najkrajšie vlasy samozrejme. Najkrajšie vlasy. Zlatovláska. Aj keď tu by pán odporoval. Áno. Ale... Tuto dali fotku ako pes zrútený už. Ej. Tak je tiež starý rasista. Podľa mňa by sa hodil tuto ku Snapeovi. Tuto Až tam? Akože ty ho chceš dať vyššie? No do Cčka, jasné, on je taký tiež taká... Taký Braňo Mojsej? Áno, máš ho rád proste, akože vo svojom slova zmysle. No, urobil veľké špinstvo vtedy, keď dal Ginny onu. To áno. Denník, strašne veľa zlého toho urobil, ale tak... Nedokázal. Ale dokázal sa z toho nejako vyhrabať a stále byť proste relevantný. Ale nedokázal ani získať proroctvo proti 15-ročným faganom. To je... Dáme nižšie Cčko. Nižšie Taký Cčko, tomu pekný ver. To je kompromis. pekné. Nevolajte ma Nymfadora. Nymfadorika. Veľmi dobrá postava. Tonksová, veľmi vtipná. Pekná herečka. Áno, veľmi pekná herečka. Zaujímavá vlastnosť, čo nemá nikto z celej Áno, série, že si že to vie tak meniť odlíši. tvár. Dal by som ho až Ačko, by som povedal. Dal by si Ačko je nymfu veľmi do pekné. Ačka? Či ešte vyššie? Akože Ja by som dal Ačko, ja mám rád nymfy ako každý druhý človek, ale... Neviem, mal som ju rád, Tonksová je fajn. Môže byť. Tonksová je cool. Vincent Kreb, myslím. No, daj to tam. Kreb a Goyle by mali Ne, zase to obaja Ačko, rovno to sem. jasné, To sú to takí ideme Dursley, riešiť, tí hej. úplne tupci najväčší. Bellatrix Lestrangeová. No a toto je zapeklité. To Či ju je dať bad dole za to, girl. že je svinia, alebo hore za to, že je ikonická. Ja by som ju dal hore, lebo akože strašne dobre to zahrala, veľmi dobrá postava.
tuto Taká- ku kamošovi. ku bratáncovi. Dobre zahraná, veľmi pekná herečka. Akože Helena Bonham Carter je Tvoje. skvelá. Kočenka, akože veľmi dobre to vystihla, celú tú postavu bola taká energická proste. Zabila Siriusa, takže nemôžeme dať možno ani do Ačka. Je smrť takisto veľmi ikonická. Áno, áno. Asi také bečko. Také bečko. Také bečko príjemné. Cho-changová, Čo čaj? ktorá nie je snitch v knihách. Jej Nesnitchla. kamoška bola ten Áno, snitch. tá špina hnusná. Ale čo akože... Čo je také bečko? Proste akože dala Harrymu prvú pusu, ale tak čo o nej máš viacej povedať? Bola to proste... Akože taká- cool, veľmi cool na to, že Randela s dvoma najviac No. dôležitými chalami v škole. Stíhačka proste, to chceš tak roztleskávačka na Rockforte. Taká budúca proste, vieš, Také taká cool. OnlyFans modelka, keby proste bola v realite, by sa z nej stala. Celkom zlatá je akože, ale... Taká, že čajka, čo má nevýrazná najviac followerov na trošku. Instagrame No, zo školy. taká Romilda nevýrazná. Vanova by jej akože tiež dala. Hej, by chcela označiť v príbehu. Bčko. Také Bčko spodné, no. BC. Tak Bčko. No, dáme tam nakoniec Bčka. Dean Thomas. Ale Dean Thomas je podľa mňa ikonické Ačko za mňa, keď môžem povedať. Fandí futbalu, tak Tomu ver West Ham fanušík. Áno. Type, Taký dobrý ktorý... felák Áno, proste, dobrý felák. a mal mať väčšiu rolu, J.K. Rowling Áno. asi to rozmyslela. Tiež fajtil, bol verný Harrymu, bol verný Áno. všetky, podľa mňa V jednej dobrý izbe. spolužiak. Áno, super. Také typek. Ačko by som ho Ačko, dal. No a tu máme úplný GOAT, toto musí byť Goat Metlobalu. S-tier proste za mňa, nižšie nemôže ísť. Proste Woody Oliver Mantle. Wood, keby do Voldemort dojde a povie, že nebude Sarah Metlobal, Čavo by rozbil, Chytí do ražačka všetky a horcraxy by proste. rozbil za 5 minút, a že dobre, ideme na tréning, chlapci. Akože ale Esko, to je Esko je také, fakt až tak? Jasné, za mňa je Drevný Oliver Wood, Oliver. už iba kvôli všetkým memečkám, Kvôli kvôli jeho memečkám je ikonickosti. Ale tak zase, podľa mňa je vysoko v Esku, to je také, že dal by som ho tak, že... Do Ačka? Do Ačka určite, ale teraz Tuto dvaja najväčší goči. goati. Jameson. No akože Šikanátor, zase ale nie, Redemption. Redemption Zbalil tú pekný. čajku, obetoval sa Silný za svoju čarodejník, rodinu. Áno, v podstate. Aký bol na začiatku, to je také. Také bečko. Taký bully, no. Dáme Bčko. B ako Bčko bully. pri tom. Rita Skeeterová. Tak to asi nie o čom. Holubková by nám náhodou nenapísala niečo zlé. Ale akože bola to špina celkom. Bola, ale bola ikonická. Kto čítal knihy, tak ona je vlastne Animagus. Animagus. Na A chrobáku Hermiona sa ju dokáže chytila meniť. proste. Áno. Hermiona tam mala A úplne vyberala, štvorke, to bola krása, to bola čistý krása oný. kniha, áno, áno. Vilonárk. Štvorka je inak brutálne dobrá kniha a A najhorší strašne veľa film. z nej sa osekalo v tom filme. To je veľká škoda, lebo nedáva to zmysel ten film, že ako sa Voldemort dostal. Hneď celá tá záhada na začiatku, Áno. vieš. Čiže... Binky tam nebola proste, what the fuck. Ludo Bagman, my goat. Ale Akože podačko podľa mňa nemôže ísť ani. až tak? Jasné, to je Rita Až Skeeterová. tak, ja by som dal také Ako reprezentant žurnalistickej obce. Pravda, tak ale taký nižší Toto je Ačko, taká také fake nižšie news. Ačko. Tomu ver úplne najnižšie vačku, ale toto je čisté Judiniová. Judiniová. To je Judiniová. No ďalej asi ďalší S-tier za mňa. Leviosa. Seamus Finnegan, Mr. Bombastic proste. Najväčší pyrotechnik. A Harry mu vždy lojálny. To by bolo Oni také sú proste ikonické. spolu takí. A keby sa mám rozdeliť, tak Seamusa mám radšej ako Áno. Deana, lebo Seamus bol ikonickejší. Však áno, áno. Hlavne k tým filmom. Jedna harfa, má 100 strún, urob z tejto body room. Máme tu Kasparova, najväčšieho šachistu s najkrajšími vežami v ústach, čo ti vie. Ale tak... Také taký, C. možno aj Umbridge z Babely, proste taký vysránko hnusný. Ja by som dal Umbridge, proste nemám ho rád. Proste. Môže ísť. No máme tu ďalšiu ikonickú postavu. Madame Pomfriovú. Madame Pomfriová. Madame Pomfriová. Pomfri. Veľmi brutálne dobrá postava. Akože to presne chceš, Ikonická aby niekto ikona. takto... Vyliečila ty kokos, Harry nemal kosti a do rána mal všetky kosti naspäť. Proste keby slovenské zdravotníctvo fungovalo ako Madame nemocničné Pomfriová. krydlo proste Rockfortu, tak sme tu všetci najväčšia zdraví. SBS-karka. Tomu ver. Možno aj S-ko by som dal. Ona je To už je zase moc vysoko moc. podľa mňa teraz, no, že to už keď tam není Seamus, nemôže tam Je byť tam ani... ako tak dobre, dáme. Ale do Ačka by Dáme sa hodila. Ačko dáme. Niekde takto pri Ritu Môže byť. zatiaľ. No toto je Rufus. Rufus Scrimgeour. Alebo ako sa to číta. Ako nič také Taký- fajné taký neurobil, taký BC. medzi článok iba, také nič. No, Taký, akože k no. týmu radnička. Zomrel za Harryho nakoniec, ale bol verný. Ikonicky veľmi bol v knihách jeho zjav, akože lev. Bol proste ako taký to bolo levík, cool, no. To bolo veľmi cool, že bol taká vodcovská osobnosť. Ale nič také neurobil, no. BC? Také BC, no.
No a tuto jediný, Róm, Pinavec to bol síce, ale tak... také Ačko, Bčko. No to Bčko skôr by som dal. Tak z morálneho hľadiska. Nemôže ísť na to. Nemôže ísť na Jamesa, no. James by mali ísť ešte sem James hore, niekde proste vyššie. niekde. Lav. No, Ronko Bonko. Ronkovi odkosla jeho bonka, no. Nemal som Zabili ju rád. Fenrir Greyback, proste Nemal som chudia. ju rád síce, ale tak... Také Bčko asi. Kraša, ale tak nebolo to šťastné. Také Bčko. Nemôžeš superiť proste s Hermionou. Mm. No a tuto pán profesor Flitwick, to je podľa mňa To až je vysoké Ačko. A-tier Vysoké postava. Ačko. úplne, Tam to, až čo je za niekde. Minervu možno až tam. To až tak? A By on si je ho dal nad strašne Harryho? ikonický, on je strašne Ako vo ikonický. filmoch je ešte viacej, to Mega áno. vtipný, mega vtipný je, mega silný proste. Naučil Dobrý ťa učiteľ. Wingardium Leviosa, Áno. proste všetko. Pozrite sa. Hrali ho Strašný síce cringe. dvaja herci. Áno, áno. Typeček, dirigent, talentovaný človek. No a tuto je, neviem, či to nie je ten istý herec. Špinavého veľkonosa tu máme Griphooka. Griphook. Podobnosť s realitou čisto náhodná. Bankéry, že? J.K. Rowlingová Nejdeme s to veľkými nosami. rozoberať, Lebo nám zabanujú účty. Kde DC Tam niekde. túto No, tam niekde. zradil v Vlastne podstate. nemám rád Chceli sme ho proste. my zradiť. No a ďalej tu Máme máme tu- ikonickú útočničku Chrabromelského metlobalového tímu, Hlavnú Angelinu oráčku. Jonesovú, tomu ver. Išla s Fredom na Vianočný To je trh. známe, Vždy, keď bolo treba streliť gól, tak ho Áno, dala. bola škoda, že viac priestoru, ale Bčko je také veľmi príjemné. Toto je asi Patilová. Asi Mi Patilová. príde, že to je Padma. Jedna z nich, no. Vidím, máme tu Parvati? Nemáme tu Parvati. No, Takže môžeme ich spojiť, že to sú áno, Patilovsky, Parvati. to asi rovno Hej, sem. áno, Ja, máme obáš stačí. také. Boli ochotní ísť na Áno. date akože s Ronom, keď To je- vyzeral to ako dosť prateta cool. Tessie, takže... To je veľká odvaha. Reťazku, kde máš? No a čo slečna kvôli celej príbeh vôbec je, Lily Potterová, to je asi taký vysoký A-tier, alebo taký A-tier Akože je to. hej. Zaslúžila by si No. byť pri Jamesovi, ale Zaslúžila je by- lepšia ako ale je James. lepšia ako James, určite áno. Taká crush. Tu vidíš tie zelené oči úplne. Hej. Toto ďalší je S-tier Vortimaster. Proste profesor Typek ale si nechal ďalšieho muža ísť do svojho tela. Čo môže iba Dumbledore z tohto listu. Wait a minute. Také Bčko proste. Submisívny týpek. Tak. Neviem, ani nechovám k nemu nula sympatie. Ja by som mal do Cčka možno. Môže Možno by byť. som skôr išiel na pivku aj so Severusom ako s ním. To je také, že kým by sa ten vykoktal kamarát. Umrčaná Myrtla, proste ikona. Na to byť duch, tak asi by som nebol taký totálny. Keď Tá ťa podľa mňa nemôže sa nikto hodí zabiť. k týmto do Cčka. Ale On je taký, že taká toto je, že Unreal Blonde Rotation. títo dajú gramové brko a... Ollivander, ktorého prosím pekne daboval Boris Filan Wow. a mal veľmi pekný hlas, veľmi príjemný človek, dobrý typek, takže ja by som dal vysoké Ačko, ak nie Esko. Až tak. Nie. Možno ešte vyššie. aj, no. Ešte vyššie? Ešte vyššie. To, ale Ja by potom som- musíš dať... to je jediné, čo mám, je, že proste Oliver Wood. Oliver Wood. No tuto máme Katie Bellovú, ďalšia úspešná No tak nie, útočníčka. a k Angeline nech ide. Hej, presne, presne k Angeline. Madame McFeeling. Nie, ja nemám giant krv, ja som iba zjedla koštora. Tá spadla si také. do červeného nápoja ešte, nie? Taká, neviem, no. Taká. Také Cčko. A Také podvádzala šedé. klasicky pri turnaji ako Áno, všetci. pravda. Ale zachránila Hagrida, to nebolo vo tak filmoch, ale... Persimu by som to možno dal niekde tam. No a tuto je ikonický Lee komentátor. Jordan. Lee Jordan, ako komentátor myself, mám k nemu isté sympatie, ale Lee Jordan bol ikonický, mal Tarantulu, vždy proste fajtil, zavízli oco, založil to Áno. rádio, akože to je A-tier To postava bolo- jednoznačná. Je to možno aj, počkaj, kde máme Freda? Ja by som ho ešte vyššie dal. On bol To už super je- proste, on za každým, keď vystúpil, tak to bolo super. No, Pozri, kto z koho proste, Lee Jordan alebo Voldemort. No a ďalšia Dobrá postava. ikona, toto neviem, či Áno, až áno. S-tier proste by Checkmate. nemal byť instantný. ale hej, Toto akože akože... najväčší chat proste. Kingsley, budúci minister magie, Tomu ver. to bol proste černoch s veľkým Č a s veľkým D. Proste všetko mal S veľkým veľké. prútikom, no. No a ďalej tu máme úplnú hnidu ľudskej rasy, no ani nie ľudskej rasy, to proste Šedochrbta zasraného. šedochrt. Fenrir, dal by som To už si- úplne aj, že Umbridge proste. Tomu ver, to je také akože dno, úplne hnus čo tieto urobil štyri všetkým postavy. zlým. A toto je ďalšia ikona. Proste tu máme toľko ikony, čo proste Slay Queen na ne Tomu ver, platí. Toto je Slay Queen maximálne. Toto je A-tier proste A-tier, učiteľka, jasné. toto ďalej k učiteľom. Proste učiteľia na Áno, Rockforte áno, sú tomu ver, to sú top. gold. No, Narcisa. slečna vďaka ktorej na Harryho neprezradili, ale boh vie, čo by sa stalo, lebo Harryho by Neviem, no. nezranil. Už ich potom nikto by nezranil. Tomu ver.
zradila v poslednej chvíli, ale možno k manželovi. A máte Ale ten takisto materský klasický rasistka, Áno. nadradenosti verila. Určite by som dal vyššie ako Luciusa. Alebo takto môžem. Hodila by sa asi Dobre, do dobre, C-čka, môžem lebo byť. taká. Áno, a lepšia ako Lucius. Za to, že si matka, neznamená, že nie si Eh. piča proste. Asi to... Akože ja si nemyslím, že bol smrťožrút priamo. Podľa mňa bol pod Imperiusom. To je Akože- otvorené interpretácii, Áno. že Ale ja si to nemyslím. Podľa mňa príjemný týpek proste. snažil robí, čo sa baliť môže. víly. Áno. Videl Grindil peniaze. Áno, áno. To je taký, že nešiel na Snažil vysokú sa. školu a snažil sa zarábať proste. Akože Ačko by som dal, S-ko asi až nie, to je také, že to už bol trochu prepísk. Tuto ho Ale dáme áno, zatiaľ. môže byť. No a Aberford, pán Vyzerá krčmár. Leonardo da Vinci. Da Vinci. Da Vinci. Da Vinci? Da. Da Vinci? Bez neho by sme nevyhrali zase, Áno, áno. proste dôležitá postava. Mal rád svoju sestru, hej, áno. bol trošku tupý, mal rád kozy, až moc. To je Šaňo Fekete mal rád svoju sestru. No s tými kozami neviem, čo tam bolo, ale to je trošku To diskutabilné. už, čo, také bečko? Také Bčko, Také neurazí, také vyššie možno, ale... Tak, nejako to je- Colin Colin Creevy, proste chuďačík zomrel, táto postava je za mňa minimálne A, to je proste fanboy, to je ty, keby si v Harry Potterovi proste. Kámo, to je proste už si túto zalili. Jasné, jasné. Batilda Backshotová, taká nevýrazná postava. Akože rešpekt, Napísala že knižky. napísala tie histórie a všetky, ale tak zase tam veľa nenamútila vody, no. Také Cčko? Také Cčko. Také Cčko. Akože možno sa nehodí úplne k týmto postavám, ale Také, že tak čo urobíš? necháme také dve čajore, ktoré za nič nemohli. Akoby. A ďalej tu máme pána otca Cedrika Diggoryho. Amos. Amos Diggory. chlapče! Zomrel mu Nie, sinátor. bol taký, že on strašne mal rád Harryho, lebo chcel, aby Cedric vyhral a tak a to bolo... tak Chcel niekedy to bolo hejtiť tak Vinky. moc, Bol áno, taký asi BC Také postava. Bčko, také nižšie Veľmi Bčko nízke možno, Bčko hej, proste. také- No ale tu máme Estir, ďalšia chlapec! Estir postava. Marč! Marč! Vráť ju späť! Zjedla pokazené ústrice. Zjedla. Tak, Bola tam hneď v prvej scéne takmer filmu, No, treba si lenže- pamätať. aj Lenže som- je áno, taká tak otrava, to je je asi také D-tier dávne proste. detektív. Tučná pani! Tučná pani, ikonická speváčka. To je Slay Queen tiež. Proste dlho robí robotu, robí si ju dobre. Áno. Také Otvára Bčko, dvere, také vysoké Bčko. Áno, Bčko. To Neurazilo. je niekde prikšiklaná. Oči má ako diabol. Pansy Parkinson. Taká. Také Dčko, úplne, tak tak tuto tam k ide ním slizónom. dvom, proste presne, toto sa hodí. No máme tu Erie, No a máme Lupina. tu krásne estírko na zakončenie, No, akože presne tak. Lupin nemôže byť nikde inde ako pri Presne svojom tak. bestiovi. Áno, áno. Takto nejako sa mi to páči, takto No sa mi to takže ľúbi. Lupin proste, on není čo povedať, to je proste To je akože ikona, najlepší, jedna z najlepších postav celej Dá ti sérii. čokoládu proste, to musí ísť do SK hneď. Bol akého Harryho tiež druhý strýko, najlepší kamarát s jeho tatkom, so Tak sa mi Siriusom. páči. No a teraz či ešte tu niečo zmeniť. Ja by som osobne dal Olivera Wooda do topu. Áno, tam. Yes! Oliver Wood, supremacy! Proste všetci ikony a Oliver Wood. To Takže možno tých učiteľov, ale to by sme Tak to museli možno všetky ešte. do SK, keby, že? Ale tak... Nie, ako Dumbledore. Dali sme naše, Áno, obhájili dobre, sme dá, si to nechali sme Ačko. to takto. Harry je ešte Harry, akože v knižkách ho dosť väčšia Áno, ikona ako vo lepší. filmoch. Ale Lebo tak počuješ ten jeho vnútorný áno, dialog, áno. a on je strašne taký sassy. To premýšľam, že či by nešiel do Či SK, Neville? ale tak akože... Či možno ja akože za mňa ešte je aj Molly Weasleyová úplne, že goated postava, to je proste Dajme taká mu, že? mamina. Yes! Prečo To nie, nech úplne sa SK goated trošku mamina. vyplní. A Ollivandera by som dal pod tých učiteľov napríklad. Až On tak? je super, áno. Je, áno, iba tak pod tým to- Harry vyzerá tak zaujímavo. Možno Malfoy trošku nižšie na Asi tomto hej, liste. Asi hej. Takto. Áno, Danko Blondiakov, nech si majú o čom hovoriť o možno šampónoch. ešte tuto, lebo Stan Šampajk predsa len Áno, je to Stan áno, Šampajk. je to Stan- No Dobre. asi Ja je to som dobre. spokojný. Asi super. Môže byť. Takže tak, ďakujem za spoluprácu, Patrik. Nie, za čo? Nezabudnite. Patrik. Dajte odber na všetky možné kanály, lajky a takéto, ak sa vám to páčilo, ďalší špeciál dáme za 1 000 000, čo bude tak o 2 týždne asi. A ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste si užili, dajte do komentárov vedieť, či súhlasíte so všetkými, alebo či sme niekomu ukriudili. Je dosť možné, že sme niekomu ukriudili, alebo viacerým ľuďom. A vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute. Vaša. Čaute. Vaša.